Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Dnes nepriatelia s premiérskym infobanom, či inak čiernou listinou nežiadaných. Predtým hyeny, idioti, slízke hady či špinavé protislovenské prostitútky. Komunikácia tretieho ústavného činiteľa smerom k novinárom. A v nej zaznamenal Robert Fico v ústavných funkciách vývoj. Pred ním aj iný, či už homo vulgaris Igor Matovič, premiér reforiem odpísaný gorilou Mikuláš Dzurinda, alebo trojnásobný predseda vlády s nárokovaným titulom otec zakladateľ Vladimír Mečiar. On neváhal na novinárov dokonca vytasiť peste. A ten takmer už 30-ročný príbeh odovzdávania premiérskej a nerazy komunikačnej štafety z bezprostrednej blízkosti sledoval a neraz na vlastnej koži zažíval náš kolega Braňo Dobšinský. Každá moc postupne si začne myslieť, že oni majú ten patent na pravdu, že tu budú na väčšie časy. Ja sa na tom nesmierne bavím. Ako sa novinár čo za Mečiara a v čom je iný prístup Roberta Fica? Nie je to vlastne celé o tom, že politici by najradšej mali z médií a novinárov len akési rezonátory ich politík a kontrolná funkcia médií ich zaujíma len do momentu, keď opustia opozičné lavice a uchopia moc. Je štvrtok, 30. november, počúvate podcast Ráno nahlas, moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno nahlas, ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Úroveň vzťahov politikov a novinárov a ich vývoj a Braňo Dobšinský, dlhoročný moderátor politických diskusí, aktuálne spokojný tvorca podcastov Aktualita. Vítaj. Ďakujem, pekný deň. Braňo, dlhoročný politický novinár, moderátor dôležitých politických duelov svojho času, no dnes si najšťastnejší, keď politikov a politikov robiť nemusíš. Prečo tohto paradoxu? No, častokrát sa môj syn pýta, že oci čo si nahral zase nové a čo si, akú máš prácu a tak, tak strašne rád mu rozprávam o takých rozhovoroch, ktoré mňa tešia a to tie politické nie sú. A tiež mu hovorím, že treba si nájsť takú prácu, do ktorej sa tešíš ráno a nerád od nej odchádzaš. A to sú tie rozhovory s ľuďmi, ktorí sú v niečom inšpiratívni a kde sa ja niečo nové dozviem alebo spoznám niekoho zaujímavého človeka s politikmi. Je taký môj krásny príklad, som už uvádzal raz na takej jednej prednáške, že štandardne, keby som sa čas pýtal, že koľko je hodín, tak som na hodinky a odpovieš mi, alebo sorry, nemám hodinky, neviem. S politikmi to vyzerá asi tak, že pán premiér, koľko je hodín? A o čo vám akože ide? Ako chcete naznačiť, že mám ukradnuté hodinky, alebo moje hodinky sú príliš drahé? Alebo viete, pán redaktor, takto otázka nestojí, otázka ustojí úplne inak. A 15 minút bojujete o ten presný čas a to je strašne unavné a nevidím v tom zmysel. Mm-hmm. Takže to rozumkárstvo politikov, to je čosi, čo ťa odpudzuje? To nie je rozumkárstvo, oni sú veľmi účelové zvieratka, živočíchovia, ako ja hovorím. A oni tie médiá, k ním ten vzťah je prísne účelový. A trvá roky, kým človek pochopí, a mne sa to stalo tiež, keď som začínal robiť novinára, keď som mal, čo viem, tých 30, tak som mal ego väčšie ako hangár, keď nejaký minister padol, ale potom človek pochopí, že to je veľmi nevyrovnaný vzťah, veľmi účelový vzťah a žiadne kamarátstva tam neexistujú. Sme na pôde aktuality teda nepriateľského média v podaní súčasného premiéra Roberta Fica. Cítiš sa ty ako nepriateľ? No, ešte raz sa ma to spýtaš, takú jednu ti jednem je. No, tak vieme. Nebudeme pípať. Tak asi takto z tejto perspektívy to ja vnímam ako, ja mám takú tú obrovskú výhodu, sám sebe si to takto hovorím, že ja som ešte z tej generácie, ktorá dokonca v tých 80. rokoch chodila na také tie tajné bytové stretnutia, potom zrazu prišiel 89. a celý ten režim, ktorý tu mal byť ako koncom dejín, a ja sa tak deklaroval filozoficky ideovo, to zrazu zrútil ako domček z karát. Potom prišiel Mečiar a tiež sa tu oháňal pestičkami a kde je mu dneska koniec, že? Takže všeho do času. Všeho do času. Áno. Ešte keď sa vrátim, keď hovoríš tým bytovým stretnutiam, alebo to boli také tie semináre, a to bola v podstate taká liaheň alebo laboratória slobodných ducha toho, keď sa rozmýšľalo v spoločnosti, kde to bolo zakázané rozmýšľať. Tvorivé, to bolo veľmi, keď to napríklad porovnám s dnešným stavom cirkvi, keď sa nechcem osobovať si právo, že poznám všetkých ľudí okolo cirkvi a tak ďalej, ale vtedy to bolo naozaj mimoriadne slobodné. Sme tam roznášali tie petície za uprázdnené biskupské stolce a tak. Ale to skôr bol ten príklad toho, že každá moc postupne si začne myslieť, že komu dal pán Boh úrad, tomu dá aj rozum, to je takéto staré, čo poznáme,
že oni majú ten patent na pravdu, že tu budú na väčšie časy. Ja sa na tom nesmierne bavím. Strašne ma bavia napríklad teraz tie rôzne alternatívne médiá, ako sa hrozne vytešujú, že teraz ako sme vám dali na búdku a teraz budete všetci plakať, skúviňať. Oni si teraz zamyslia, že niekde plačem v kúte. Ja si počkám. Uvidíme. O tak 2-3 roky, ako im ich vlastní čitatelia spočítajú, že páni, a teraz ste vy, ako splnili to, čo ste nám sľubovali a o čom ste nás bulíkali. V každom prípade to je zvláštny pocit, keď sa tieto alternatívne médiá a ich predstaviteľi a ich v úvodzokách, teda redaktori, pohybujú napríklad po parlamente či po úrade vlády. Čo to tebe vyvoláva? Nemám ja nejaké krvavé oči, nič podobné. Skôr mi je z toho smutno, lebo pekne to pomenovala, vtedy to bola hovorkyňa Donalda Trumpa ako prezidenta, teda prezidentská hovorkyňa, že Donald Trump používa alternatívne fakty, čo tak vydesilo tých tzv. Mainstreamových novinárov, že snáď sú alternatívne interpretácie, ale fakty sú proste fakty. Ono je to veľmi smutné z hľadiska toho, že ja si pamätám tie časy, taký môj obľúbený príklad je terajší poslanec Ďuračka, ktorý poslal policajtov pri nejakej kontrole, aby mohli veľmi neslušným slovníkom, nebudem ho opakovať, a oháňal sa poslaneckým preukazom. No a vtedy to dopadlo tak, že on teda nechcel sa vzdať mandátu, hoci Mikuláš Dzurinda pochopil, že to je veľký prúser, tak Mikuláš Dzurinda nechal stiahnuť štátneho tajomníka do parlamentu, aby toho Ďuračku vytlačil z parlamentu. Inými slovami som tým chcel povedať, že kedysi, keď som si pripravil nejakú reláciu, tak vedel som, že ten minister alebo ten politik sa zaplitol do nejakého škandálu, ktorý nevie vysvetliť, tak si ako v tom šachu naprojektuješ ten rad otázok, ten reťazec tak, aby si na konci ukázal, že viete, pán XY, vaša interpretácia nesedí v rozpore s faktmi. Kedy si to malo ten účinok, ľudia to ocenili, alebo dali najavo, že čo si o tom potom myslia, že ten politik ich klame, alebo hrá nejaké špinavé hry. Dnes ten politik častokrát mykne plecami a povie, no a čo? A prípadne sa, ako kedysi Štefan Harabin spýta mojej bývalej kolegyne, že koľkokrát ona, neviem, robila také alebo onaké veci. A to ti potom príde ľúto, že toto má byť akože tvoj kolega? Ty akože poctivo sa snažíš robiť svoju prácu. Tvoj partner do dialogu tam fejkuje tú prácu. Oni ju fejkujú. Hej. To ale predpokladá tú mentálnu výbavu človeka, ktorý jednoducho prečíta aj dramaturgiu jedného rozhovoru a boli časy a sú časy. No, keď dneska počúvam to, že ono sa vracia mečarizmus, milujem dejiny, rád o nich čítam, vzdelávam sa v nich, študoval som ich a vieme, že ľudia v nich majú radi príbehy. A ten mečiar je, alebo doba mečiarizmu je taký ten symbol, kde vieme vyvolať si nejakú emóciu k tej postave toho rustikálneho veľkého mečiara, toho boxera, hej. Ale nie, podľa mňa to prirovnanie nesedí. Ako nesedí jednak preto, že Vladimír Mečiar a Robert Fico sú dramaticky iní politici. Však Mečiar aj tak skončil. Robert Fico sa nám vracia ako taký motorový bumerang, alebo je iný. Ale najmä totálne... Keď hovoríš totálne, motorový bumerang, že ešte výkonnejší? Neustále sa vracia, no, taký, ako taký, no, ako taká nočná mora, ale tá doba je úplne dramaticky iná. Už nežijeme v 90. rokoch, vtedy ešte oni snívali, keď ovládneme slovenskú televíziu, tak vlastne ovládneme celý trh. Treba si uvedomiť, čo to si mnohí mladší ľudia nevedia predstaviť, že od tej 5. 6. bola nejaká uzavierka, dokonca v televízii, my sme o 6. 6. odvysielali večerný žurnál, čo ešte bolo pomerne rýchle médium, ale okrem agentúr, keď sa niečo stalo po uzavierke, tak to do rána nebolo. Neboli mobilné telefóny, že si teraz rýchlo nakrútim niekoho, ako sa šplhá z okna v spodnom prádle, alebo tam akože kradne, alebo neviem, opity, alebo čokoľvek. To neexistovalo. Dneska je najväčšou konkurenciou serióznych médií sú sociálne siete, ktoré dokonca spôsobili to, že tí politici na nás reálne nie sú závislí. Oni si nastrihajú tie svoje videjka s takým tým povestným, aha, ako som mu naložil, ktoré s tou realitou tej diskusie nemajú nič spoločné a nepotrebujú nás. Čiže tá doba je niekde úplne inde. A druhá vec je, že aj tá spoločnosť je niekde úplne inde, ako napríklad ten NGO sektor, teda mimo vládky, to je veľká kvitnúca záhrada, 30 rokov pestovaná a to sa nedá len tak akože povytrhať ako, a myslieť si, že to len tak nebude. Ty si už začal s Vladimírom Mečiarom, ja som ťa teda pozval aj preto, to už som spomenul, teda, že bol si pri tom, keď sa diali veci, ale s tebou sa mi vždy spája ten obraz, pamäť slona, teda keď to máš niekde v šuflíku tému a máš tam kopec príbehov, anekdôt. Keď som hovoril, ako sa novinárčilo za Mečiara, čo sa ti spája
s jeho obdobím premiéra. To bol viacnásobný premiér. To sú dva pocity. Ako občas chodím na sociálnej siete do takých tých, že takzvaných retroskupín a tam vidím, ako ľudia tak spomínajú, že ako za toho socializmu bolo skvelé, lebo boli mladí, krásni, ešte fungovali vo všetkých možných aspektoch života. Vtedy som ešte bol mladý, krásny, dokonca vlasatý. Dnes už nie. A to je ten jeden aspekt. Preto nosíš čiapko. Áno, áno, to je urobiť si z nedostatku prednosť. Ale na druhej strane boli to hodne brutálne časy. Ako poznáme ten príbeh o tom, ako Mečiar, teda skoro redaktorovi Cholujovi, jednu zavesil. To je, nie to brutálne, vyzeralo to brutálne, ale v zásade, no dobre, tak akože jedna facka alebo jedna pesťou, nie je taký prúser, ale... Ale na doplne teda závislom, prečo, lebo sa opakovane pýtal na finanzovneho elektry. Áno, na tú elektru, hej, to teraz Mečiar nevysvetlil. Ale potom si spomeniem na také veci, že uniesli prezidentovho syna a autenticky, ako povedzme pre mladšiu generáciu, treba si túto zvlášť kolegov v aktualitách, je hlbokou osobnou traumou vražda Janka Kuciaka. Tak ja keď som sa dozvedel, a to bolo veľmi rýchlo, že teda uniesli prezidentovho syna, tak tá veta, že kto to spravili prezidentovmu synovi, čo spravia nám, bola prvá, ktorá mi napadla. Lebo to boli časy, keď tajná služba kooperovala s niektorými takými tými hrubokrkými pánmi, vieme asi, o kom hovoríme. A keď sa niektorí vybratí novinári zhromaždili, neviem teraz hovoriť o detailoch, kde sa odpočúvala komunikácia SIS-ky, ktorá mala nasadená svojich ľudí na Dašu Matejčíkovú zo Zmečka, alebo dokonca sledovali deti Jeňa Kordu, no, spravodajcu znovy, ktorý zozelenil, keď sledujú deti nejakí SIS-kari, tak to nie je žiadna sranda. A to, keď Petrovi Totovi rozbili auto a podpalili a neviem čo všetko. Čiže to boli časy, kde si sa reálne bál, kam až to môže dospieť. Čiže to bol až taký existenciálny strach? Áno, nechcem sa hovorím preceňovať, že by som bol nejaký veľmi dôležitý. Nemá zmysel, keď mnoho ľudí si vyberalo baterky, že? Čo keď ma počúvajú, myslím, z mobilu a tak ďalej. Vtedy bol mobil ešte veľká, no, veľká vec, nemal ho každý. A nebol taký malý? A bol veľmi drahý a tak ďalej a tak ďalej. No ale naozaj... Poviem napríklad Radio Twist, bolo dosť veľkým predmetom záujmu vládnej moci, lebo však napríklad my sme zverejnili tú nahrávku Hudek Lexa, kde teda tento púsa na čelo a kopnem ťa do gúla a podobne. Dokonca sme si to nechali, teda pán Hric, dnes už nebohý, pozdravujem, ho nechal v Pražskom kriminalistickom expertíznom ústave preveriť tú nahrávku, prejateľ Twistu. Nechal tú nahrávku preveriť, že či je nezmanipulovaná, či sú to tie hlasy autentické, či nie zostrihaná. Všetko bolo v poriadku. Vládnej moci sa to nepáčilo. Potom sa tu diali také veci, že nebudem menovať toho kolegu, ale zrazu v tej oblasti, kde býval, sa objavili také plagátiky, že tuto býva banda pedofilov a podobne, tak to tiež nebola žiadna sranda. No až to dospelo k tomu, že nám začali vypínať rádio, vysielač. A jedného dňa, dokonca, nejak to bolo 17 alebo koľko, pred tým večerným žurnálom o 6. Už sme boli pripravení, Martin Lendel bol v Markíze s logom Twistu, že budeme prvé rádio na svete, ktoré vysiela z televízie, až keď sa to dozvedeli, tak nás zapli. Takže ono to naozaj bolo také, že kto z koho. Takže to bolo naozaj až existenčné. Ešte keď hovoríš o tom období mečiarizmu a jeho prístupu k médiám, samotné ten fenomén jeho meetingov, chodívali ste tam, čo ste tam zažívali? Ja som sa im vyhýbal, ale pamätám si doteraz, že chodil na niekoho kolega Karol Lovas, lebo on vedel nesmierne dobre komunikovať prakticky s kýmkoľvek. A raz som tam išiel miesto neho, on mi hovorí, počuje Braňo, že predovšetkým zoškrob si z toho nahrávacieho prístroja tú nálepku Radia Twist, lebo oni to tam nemajú radi, oni nás nemajú radi. A tvár sa, že to nahrávaš pre svoju chorú babičku, ktorá miluje Mečiara a chce teda počuť a ty jej teda pustíš toho nahrávača, ten hlas Vladimíra Mečiara. No a došli tam takí mladí ľudia na záver toho mítingu, na pasienko, veľká hala, hej, ako burácajúce Mečiar, tam rozprávajúci rôzne tie oplzlé vtipy, hej, a nebudem to opakovať. A skončilo to tak, že vlastne vtedy som prvý raz videl, ako sa francúzskou barlou zmení dôchodca, ktorému by ste uvoľnili miesto v električke, na takého agresora, kde tou francúzskou barlou bylo 18-ročné deti. Lebo si tam dovolili rozvinúť plagát, že Mečiar je klamár. Takže tak toto nejako vyzeralo na tých mítingoch. No ale bolo to aj niekedy občas vtipné, keď nám nariadili, aby sme chodili slušne oblečení na vládu do parlamentu, tak vtedy Karol Lovas došiel v detrianskom kroji a dožadoval sa vstupu, že to je predsa
dress code. Ale ten istý Karol Lováš sa aj v rámci tej kauzy unosu prezidentovho syna musel schovávať napríklad vo Viedni, hej? No, tam bolo viacero takých príbehov. Nechcem teraz akože dotýkať sa niektorých osobných príbehov, lebo neprisluší mi to. Ale máš pravdu, akože hovorím, boli tam konkrétne príbehy, kde sme vedeli, alebo kde nás Mandy Hric varoval, že ako chlapci, tu nejde o fazulky. A keď spomínaš Karola, tak napokon on vlastne takto odprevadil, a to bola taká posledná pekná bodka za tou povestnou poradkyňou pre všetko, Bláženou Martinkovou, ktorá... Poradkyňou premiéra Mečera. Áno, ktorú sme objavili ako novinári, takže na fototermíne s rakúskym premiérom, že kto je to pre Boha tá blondína, tá vedľa Vladimíra Mečera, nikto netušil, tak sme začali sa pýtať a zistili, že poradkyňa, a to bol ten slávna tlačová beseda, kde vtedy Vladimír Mečiar zakázal svojim ministrom, úplne natvrdo zakázal, že nebudete komunikovať s rádiom Twist, televíziou Markíza a denníkom ZME. A až to dospelo do takého bodu, že miesto ministrov chodili a premiéra chodili na tlačovky úradu vlády, hovorkyňa premiéra a hovorkyňa vlády, to bolo Pospíšilová, Bulaková, ak si dobre pamätám tie mená, nie je to podstatné. No a vtedy sme sa dohodli ako novinári, že tá otázka bude jediná, teda Blažena Martinková. A bola, že teda, kto je pani Martinková? Poradkyňa, dobre. A poradkyňa prečo? To bola tá záverečná otázka, ktorú sa vtedy pýtal Paolo Pavlík. A odpoveď bola tá slávna, no poradkyňa pre všetky oblasti. Takže tak toto skončilo. No a potom, keď sa vrátim k tomu Karolovi Lovašovi, tak on sa prestal objavovať vedľa Vladimíra Mečiara. No Karol sa niekde v parlamente odchytil si hovorcu HZDS a pýta sa ho, že prosím, prečo tá pani Martinková už nechodí s tým pánom Mečiarom? Čo sa stalo? A tak, on sa tak vedel tváriť veľmi nevinne. A až to ten hovorca nevydržal a spýtal sa ho, že a vy ste sa prečo zdali vašej frajerky, pán Lováš? No len čo sme to odvysielali, bolo to možno pár minút, tak vyšla tlačová správa, že dotyčný pán už nie je hovorcom HZDS. Ja len tak uvažujem, tá tradícia asistentiek ako by išla z premiéra na premiéra. No tak teraz zase máme takého Inčiču, no tam ako šéfa zboru poradcov. Hej, ale prídeme do takého momentu, rok 2007, a tu ti zacitujem samotného Mečiara. Ja som s novinármi bojoval 15 rokov, kým som prišiel na to, že tento boj nemá význam, že to nemá víťaza. Nemá, čakaj, tak skončí, ale preto hovorím, keď vrátim k tomu úplnému úvodu nášho rozhovoru, mne to príde také smiešné, hovorím, ja si počkam, ja si naozaj počkam, ja som sa dočkal toho, že padol socializmus a to mal tu 100 000 okupantov, padol Vladimír Mečiar a tak ďalej. A teraz sa budú chlapci kasať, že ako nám dali na budku a to nie sú ani pol roka alebo rok po voľbách, uvidíme, kam to dospeje. Hovorím, že ona tá moc vie zožrať svojich konzumentov veľmi rýchlo. A keď teraz napríklad sa Robert Fico spolieha na alternatívnu scénu, alternatívna scéna, myslím tie všelijaké reporty, neviem čo všetko, hlavné správy a tak, majú teraz taký ten pocit satisfakcie, že oni sú teraz, zelenú a oni sú ten mainstream a tak budú si musieť plniť to, čo ľudia si zvykli od mainstreamu čakať. A síce nám nadávajú horom, dolom na tých všetkých možných sieťach, ale čakajú od nás tie informácie v kontextoch, príčiny, dôvody, že ako sa kradne, lebo vždy sa kradne niekde a podobne. No a keď to tento nový mainstream nebude plniť, tak tí ich poslucháči, diváci a čitatelia im to veľmi rýchlo zrátajú. A ďalší rozmer, ktorý naznačil náš kolega Maťo Behul v komentári, hovorí o tom teda, že tieto alternatívne médiá, to nie sú profesionálni novinári, neriedia sa nejakým kódexom, a hovorí o tom teda, že aj samotní politici aktuálnej Ficovej vlády budú časom možno nespokojní s tým, že majú oproti sebe nie profesionálov, nie ľudí, ktorí kladú možno otázky, ktoré sú pripravené, naštudované, keď hovorím aj o dramaturgii výstavbe nejakého rozhovoru, ale majú tam ľudí, ktorí im pritakávajú a chvália ich, že to časom môže prísť až k tomu, že sa budú hanbiť rozprávať sa s takýmito ľuďmi. No, nechcem ako zase vstupovať do osvedomia nikomu. Niekedy to naozaj vyzerá ako tie povestné umakartové kúpeľne za socializmu, hej. Ale dobre, každý sa učíme, každý máme nejaké rozpočtové možnosti. Naozaj toto nebudeme riešiť. Akurát mi príde strašne vtipné, keď čo Fedor Flašek je akože čo, nová alternatíva? To sme akože z duba spadli? Ja si ešte pamätám tie hodiny pred prezidentským palácom. Pamätám si agentúru Donar, ktorá dojila HZDS. Potom si pamätám, ako sa s ním vysporiadal Robert Fico, lebo údajne mali tam nejak tiec peniažky, tam, kde nemali tiec a podobne. Toto je akože nová alternatíva, akože oni kde boli zavretí na mesiaci 15 rokov a teraz sem prišli ako panny orleánske, ale veď nežartujme. A keď už sa bavíš o tom, čo vlastne čakajú politici,
No, poviem to za seba, že ja som dlhé roky moderoval s Robertom Ficom tie sobotné dialógy v Slovenskom rozhlase, taký ten zvláštny formát, kde je to jeden na jedného, ja to milujem, lebo tam máš naozaj ten priestor exkluzívny a veľký, ale zároveň máš obrovskú zodpovednosť, lebo ty vlastne musíš plniť úlohu tých chybajúcich názorov, ako to definuje kódex verejnoprávneho vysielateľa. Čiže musíš oponovať tomu premiérovi, niekedy si hľadáš tie argumenty, lebo raz je tam Radičová, potom je tam Dzurinda, potom je tam Fico. Ale po tých rokoch, čo som to robil, to boli roky, som si tak vyhodnotil, že ten Robert Fico, nebolo to osobné, on si ma na začiatku tak skúšal, že skúšal som ma načapať, či ovládam taký alebo onaký fakt, a potom keď zistil, že to ovládam, tak získal som mu istý rešpekt. Lebo on nemá rád presne tak diletantov. On nechce strácať čas diletantami. A potom si myslím, že aj pre neho bolo výhodnejšie, keď akože v úvodovkách dal nabudku tomu Dobšinskému, lebo je drzý, ale zároveň aj kompetentný, ako keby tam mal nejakého servilného joja, ktorý proste len sa opýta, ako sa máte, a máte sa ešte lepšie a budete sa mať úplne najlepšie. No. To nie je žiadna výzva. Robert Fico má rád výzvy, samozrejme je veľmi ješitný. A zase neberie, no, to je ten povestný náš rozhovor, keď bola agentúra EUKA, kde sa ma spýtal teda, že či sme v krčme, kde ale jasne poodhalil, že neberie nie že mňa, ale bežných ľudí ako tých na tej istej úrovni, ako je on. Hej, medzi Mečiarom a Ficom bol ešte Mikuláš Dzurinda, čo tiež zaujímavá kapitola, ale keď si už preskočil k samotnému Robertovi Ficovi, teraz tu máme Robert Fico 4, jeho zostáva a on samotný. Ako vnímaš jeho vývoj? Predsa len na začiatku, kedy si bol človek, ktorý chcel mať mier s médiami, keď sme hľadali v archívoch, sú tam konkrétne citácie. Ako vnímaš ten jeho prerod, že prišiel až k človekovi, ktorý hovorí o tom, teda, že niektoré médiá sú nepriateľské, odmieta s nimi rozprávať a tu už nebudem si to tým známať. To je len súčasť skladačky. Ako naozaj mne neprísluší hodnotiť Roberta Fica, respektíve nechám si takú tú exkluzívnu výhodu, že to si nechám na súkromie. A len poviem pár drobných postrehov. To je súčasť skladačky, kde je taký výrok nejakého britského politika, teraz sa nechcem hrať na to, že viem ktorého, alebo tam moja slovná pamäť je veľmi selektívna, že častokrát sa politikom stáva, že toľko a tak dlho sa usilujú o funkciu ministra, alebo teda výkonného politika, až zabudnú, prečo vlastne tým ministrom alebo výkonným politikom chceli pôvodne byť. Proste politika je brutálny boj o moc, častokrát s veľmi čudnými charaktermi, lebo oni tak sa navzájom priťahujú. A ja si Roberta Fica pamätám ešte z tých 90. rokov, ešte keď bol v SDĽ-ke, taký ten mladý nevycvalaný potenciálny káder. A sa mi potom Jozef Migáš veľmi, veľmi tak vyplakával, že prečo sme s neho neurobili toho generálneho prokurátora, mali by sme pokoj. Ale jemu proste zachutila moc. A keď sa vrátim k tomu výroku, čo po Robertovi Ficovi zostal v tejto krajine? Čo bude o ňom v nejakej učebnici histórie o 100 rokov? Ako čo, kominy a drvej elektrárne? Alebo 13. dôchodky? Ako zmenil túto krajinu nejako? Zapamätal si jeho histórie nejako? On nemá nič po sebe, nezostalo. Ako pre ňa sa stalo kľúčovým programom udržať si vlastnú moc, na ktorú si zvykol a už nič nerobiť nevie. A to je celé vysvetlenie, ako si ja vysvetlím jeho prerod. Na druhej strane... A médiá mu do toho, že ti skočím do reči, prepáč, médiá mu do toho len zapadajú ako účelovo. A to nie je jediný, Mikuláš Dzurinda bol podobný, keď ich potrebuje, tak zrazu začne byť milý, ako milius, hej. Potom zase, keď začne klásť nepríjemné otázky, tak sa ofúči a začne ich brať ako nepriateľov. To je také detinské, ale veľmi pochopiteľné. Hej, no ale k tomu smerujem vlastne, lebo rozprávam sa z pohľadu novinárov, vzťahu politikov a novinárov, premiérov a novinárov. A to nastavenie tých pravidiel v rámci demokratických spoločností je to, že je tu delenie moci. A máme tu nejakú výkonnú a potom tá, ktorá to súdi, ale potom tu máme aj tak nejakú kontrolnú zložku, ktorú majú práve spĺňať médiá. A nie je to o tom teda, že ty hovoríš, že veľmi rýchlo zabudnú o tom, že tu majú slúžiť, ale idú pomoci. Že v podstate oni nepochopili alebo nechcú pochopiť to, na čo sú tu médiá? Výborne to vyjadrujú a nie len smeráci, ale napríklad takým exponentom tohto pomileného typu názorov je taký Lubomír Galko, ktorý radi rozprávajú, že no, médiá vy politizujete, keď chcete politizovať, tak si založte stranu a choďte, kandidujte. No tak vážení, my kandidujeme každým našim vydaním, ako každý môj podcast niekto počúva, každý rozhovor niekto číta.
a my to na druhý deň vieme, koľko nás ľudí počúvalo alebo čítalo. A keď môj šéfredaktor zistí, že to, čo ja vysielam, prestávajú ľudia počúvať, tak v tých voľbách skončím ako pán Galko, keď kandidoval v roku 2020 so 4000 hlasmi. Proste my sme súčasťou toho konkurenčného prostredia, vysokokonkurenčného, bez žiadnych štátnych dotácií, ako majú politické strany. Navyše politika je všetko verejné. To sú, ja teraz som sa vrátil z rozhovoru o adopciách, o krízových intervenciách, o šikane. To nie je politika. To je prapodstata politiky. Nie ich zápasy o miestečka. Majú tu pomelené chlapci. Čiže Polis, ja to vec tak, verejná. Ja, áno, presne, Miša Tvárožek, vec verejná. To sú proste naše veci. My si to nemáme čo nechať ukradnúť nejakou partičkou, čo si myslí, že oni si sprivatizovali politiku len pre svoje stranické záujmy. To tak nie je. Čiže my sme súčasťou konkurencie. Vždy to tak bolo. To hovorím, zažil som doby, kde mnohé médiá už dneska sú minulosťou, Národné obrady neexistuje a tak ďalej. Proste skrachovali televízie, VTV, Luna a tak ďalej. Televíz už dneska neexistuje. To je proste život. Proste ako sa ľudia rodia a umierajú, tak aj proste v tom konkurenčnom prostredí médií. A našou prácou akurát je to, čo som si častokrát hovoril, keď som treba zrobil tie sobotné dialógy, že nemal ma rád Dzurinda, nemal ma rád Fico, nemali ma radi z jednej strany, z druhej strany. Takže to asi robím dobre. Proste problém je, že udržať si presne takú tú hrubú čiaru medzi politikou a médiami. A v tomto napríklad je tiež ďalšia vec, ktorú si Robert Fico pomýlil a nevidím to nejako dramaticky, že mečiarizmu tak, že médiá veľmi dozreli. My keď sme v tom twiste s Pálom Pavlíkom, Robom Latacherom, Karolom Lovašom, Nikou Samelovou, Maťom Lendelom, tak Nika mala nejaké skúsenosti. Zuzka Revajová. Tá Zuzka Revajová, dneska Vink. Uh-huh. Tak povedzme, Maťo mal nejakú Jana školu. Jana Žitňanská. Áno, áno, to už bola tá ďalšia vlna. Ale čo ja s Palom Pavlíkom, alebo presne Zuzko, my sme nemali žiadne novinárske skúsenosti. My sme sa to učili za pochodu. Častokrát tí starší redaktori, výnimka Miša Tvárožek a podobný, to boli ľudia, ktorí vyrastali v tej normalizačnej ére a ktorí sa viac stali o to, aby mali ten hlas naondulovaný, než obsah tých otázok. Čiže my sme proste vysielali spôsobom, že sme tlačali na jednom kolene a počas tlačovky sme sa pýtali a vysielali sme to, skúšali sme to, hľadali sme to. A jediné, čo bolo proste dávať si pozor na tú cezúru, aby sme neboli príliš zviazaní a vďační alebo niečo podobné s nejakým politikom. A dneska sa tie médiá oveľa viac profesionalizovali. Mám kopu túto kolegov, ktorí robia z otvorených zdrojov rôzne, vyťahujú dáta a hlboko profesionálne, naozaj na úrovni, vedia spracovať veci, ktoré sú verejné, ktoré ja napríklad nevidím, oni ich tam nájdu a preto sú čitateľovi. Čiže ja sa nebojím o novinársky stav a o to, že sa ocitne pod tlakom, lebo Izraelčani majú také príslovie, že najlepší olivový olej vzniká pod tlakom. Mm-hmm, to je pekné. Ešte keď sa vrátime k Robertovi Ficovi a k tomu jeho aktuálnemu nastaveniu, vidíš nejaký moment, kde sa nejakým spôsobom zlomil a nastavil do toho dnešného nepriateľského nastavenia? Nebudem psychologizovať, ale tak veľmi amatérsky poviem, že Robert Fico, to bol napríklad vec, ktoré nerozumiem, keď si sa rozhodol pre ten exit na ústavný súd, lebo ten prezident, to som ešte chápal, aj to je proste završenie politickej kariéry, tam dostal Labenža a zistil, že teda nie je až taký nepriestrelný. Potom chcel ten exit na ústavný súd a asi ho mali pustiť, ale dobre, také sú dejiny. A nehovorím, nechcem psychologizovať, ale mne sa zdá, že to, ako bol odstavený od moci po tej vražde Janka, toto on napríklad nikdy nepochopil. To bolo krásne, bolo počuť, keď on začal riešiť, že to predsa nie je možné, aby tak rýchlo sa vyrobili tie trička a tie popisky a tie nálepky. On totiž to vyrastal v dobách SZM, kde to bolo, najprv musel nejaký ústredný, tam nejaký Vasil Mohorita schváliť okresné organizácie SZM v Trebišove, čo majú robiť na budúci rok a s kým sa majú kamaráti v Rusku. A zrazu zistil, že občianska spoločnosť funguje úplne inak. Musel byť z toho podľa mňa v hlbokom šoku. To on totiž to si vážil Mikuláša Dzurindu, lebo je to napríklad podobný typ politika, v tom slade myslel, že išiel od toho okresného na krajskú úroveň a tak ďalej. Hoci boli sokovia, ale ako nejaké že NGOčky a nejaké politici, ktorí išli takto na divoko, on tomu nerozumie, on sa toho bojí a preto tým pohorda. To je veľmi spojitá nádoba u ňoho. A tam sa niekde podľa mňa zlomil, keď zrazu ho takto odprevadili z toho úradu vlády, kde to mal pocit, že tam už je snáď dedičný panovník alebo čo. A ja si myslím, že teraz je nielen plný hnevu, ale hlavne toho, že už nechce, aby sa mu stalo to, čo sa mu stalo nedávno, keď sa stalo obeťou vlastného výroku, že on predsa nebude drať tie opozičné lavice, ako bývalý premiér. No drálý chlapec, drálo.
Máme ďalšie výroky, už v ktorom roku nechcel byť v politike, ešte stále tu máme. Hej, premiér nebol len Mečiar a Robert Fico, máme tu aj príbeh Mikuláša Dzurindu, ktorý kedysi asi počítal, možno v tých začiatkoch nie, že vyniesol sa na vlne proti mečiarizmu, vyhral tie rozhodujúce voľby 1998, počítal možno aj s podporou novinárov, ale stalo sa to, že nakoniec bol tiež sám kritizovaný a tiež ho zniesla kauza. No nie celkom, že nakoniec, dovolím ti doopraviť to svoje slovíčko, tvoje slovíčko. No. Lebo ja si pamätám, že ten nástup Mikuláša Dzurindu v tom 98. a tam áno, napríklad to je ďalšia súčasť profesionalizácie, že napríklad si myslím, že vtedy sme mali nezdravo blízke vzťahy novinári a politici. Nemyslím si žiadne peniaze, žiadne kupovanie, nič podobné. Jednoducho také, že vianočné kapusnice a takéto akcie dneska nikto by si ani by nenapadlo to robiť, lebo naozaj takéto väzby nemajú predsa vznikať. Ja proste, ja som dokonca dlhé roky nechodil voliť, aby som nemal nejakú väzbu emočnú, mentálnu voči tým, ktorých som si volil. No, vrátim sa k tomu Dzurindovi v tom 98. Čo bola jedna z prvých káuz? No, kupovanie novinárov. Domino Forum, Štefan Hríb, ktorý teda diplomáciou nikdy neovplyval, jednoducho praskol tam ten článok o tom, že Istropolitána agentúra, teda SDK, sa pokúšala kupovať novinárov. Čo hovorím že počítal s pomocou... No a teraz sa dostanem k tomu, že vlastne vtedy to bolo tak, že konkrétni novinári, nebudem obťažovať mená a tak ďalej, je to dlhý príbeh, priamo Mikuláša Dzurindu varovali. Miky, toto sa ti deje za tvojim chrbtom dole. Dávaj si na to pozor, Slovensko je malé, je to prúser. Vyrieš to. To je zložité. Vyrieš to. No a potom sa Mikuláš Dzurinda tváril, že o ničom nevie. A napríklad ja s Vladom Mišaverom ešte, no proste dva, tri novinári sme sa na to opakovane pýtali, podobne ako na to SDK, že sa vráti do 5 koalície. A nebolo to veľmi jednoduché, nemal ma rád. Čiže opäť účelový vzťah, ale teraz nemyslím mňa a jeho, ale novinári a Mikuláš Dzurinda. I keď samozrejme sa nehráme sa na to, že všetci sú rovnakí, to nie je pravda. Tá miera toho, alebo tie ochoty kriviť veci a zametať veci a neviem čo všetko, bola dramaticky iná. Ja som si len pozeral taký v podstate zaujímavý citát zo strany samotného Mikuláša Dzurindu, keď bol rovnako nespokojný s prácou novinárov. Maj 2002, teda čas pred voľbami, ostrú kritiku od premiéra Dzurindu si vyslúžili novinári na tlačovej besede odpočte SDK a vtedy redaktorke Markíza Zlatica Puškárová, teraz moderátorka novín, vyčítal, že televízia informovala o jeho nedávnom stretnutí so spoločenskou elitou na tému odpočtu až po dvoch dňoch. To je nekorektné, povedal. To je také až úsmevné, nie? Áno, ako si zrazu oni myslia, že oni sú etalónom, ako máme taký národný ústav mier a váh, alebo ako sa volá taký meteorologický ústav. A oni majú taký pocit, že oni by ich tam mali posadiť ako národná mierka, neviem čo, korektnosti, alebo ako to je, áno, je to veľmi vtipné. Ale keď to spomínam, si pamätám, ako som tak neuveriteľne ščervenal Mikuláš Dzurinda, keď ho vtedy vlastne Robert Fico rozbíjal tými tlačovkami o schránkových firmách SDK na Atomy, lebo on tak to bolo nádherná taktika Roberta Fica, kde povedal, toto vieme, ale vieme viac a počkáme si na odpoveď Mikuláša Dzurindu. Mikuláš Dzurinda sa to snažil vysediť a mlčať, tak prišla druhá tlačovka, kde povedal ešte viac a znova, hej. A to pointa pre poslucháčov, že proste boli schránkové firmy, ktoré mali mať logo a financovať stranu a tak ďalej. Podstata schránkových firiem je, že my netušíme, kto do nich dal tie peniaze. A ja som sa na tej tlačovke spýtal Mikuláša Dzurindu, či vie vylúčiť, že jeho stranu takto nefinancoval Mikuláš Černák. Poznáme to meno, že? Takého fialového som ešte nevidel. Hej? A samozrejme sa potom som ňou dlho nerozprával. Chápem, že je to veľmi emočne prepálená otázka, ale nedá sa na ňu odpovedať, že viem to vylúčiť pri takomto formáte financovania strany. A pointa je, že oni si neupratali u seba doma. A potom sa hnevali na tých, ktorí proste otvorili tie dvere a povedali, chlapče, máte tu bordel, ale neporiadok. Podstatné je si doma upratať, až potom mudrovať o tom, že či návšteva má alebo nemá hovoriť. Mm-hmm. Máme tu krátko skúsenosť aj s Matovičom, homo vulgaris, on chcel mať rovno vládne noviny. Dnes napríklad novinárov vinie z nástupu a z úspechu samotného Roberta Fica. Kapitola Matovič. To naozaj chceš, aby som komentoval, ako to je naozaj už, to je smiešné. Až tak? No áno, úplne až tak. No. Ako, ja keď si predstavím túto stranu, tak mi napadne taký ten povestný obrazok gnostického hada, ktorý si hryže vlastný chvost. Oni sa krútia v tom
som vlastnom kruhu, až si zahryznú do vlastného chvosta, to nemá zmysel ani komentovať. Keď len do toho zacitujem tie základné elementy žurnalistiky a práce novinára. Prvá povinnosť, záväzok voči pravde, potom je tu lojalita smerom k občanovi a esenciou je disciplína overovania. V kontrapunkte k postoju samotných premiérov a politikov, ktorí by chceli mať akýsi rezonátor z novinárov a z ich práce. Ako to vnímaš? Ja by som sa dovolil trošku tú otázku pohotočiť. Teraz položím tú taktiku Mikuláša Dzurindu, že pán rektor, takto otázka nestojí a potom si položí vlastnú otázku, na ktorú si sám odpovie. To bola jeho špecialita. Veľmi účinná taktika, najmä na neskúsených moderátorov. Ja by som to presvedoval tak, že aj v tomto rozhovore hrozne veľa sa zaoberáme politikou. A ja si myslím, že toto je napríklad vec, o ktorej ja rozmýšľam pár rokov, aj v súvislosti napríklad s volebnými výsledkami. A rád som to rozprával v Slovenskom rozhlase, keď som povedzme bol na čele toho žurnálu, že či my dostatočne reflektujeme na tých ľudí, ktorí sú tam niekde, že v Lučenci, matka samoživiteľka s dvoma deťmi, ktorú hlboko nezaujíma, že kto je podpredseda tej ktorej strany a či sa UFO presunulo zo štátneho tajomníka na jednom rezorte do rezortu druhého, ale ju zaujíma proste, v akom stave sú cesty, čo štát robí preto, keď jej dieťa má problémy so šikanou. Proste o reálne problémy ľudí. A tu neviem na to dobre odpovedať, či skutočne sme sa príliš nefokusovali, nechcem zase generalizovať, na také tie udičky, ktoré nám politici púšťajú a že ich viac nekonfrontujeme s reálnymi problémami a s reálnym životom a tlačíme ich k tomu vyriešeniu. Lebo je pre mňa úplne nonsens, že ľudia tu riešia LGBT, proste v živote ho možno nevideli v tom Brezne, ale že tam nemajú tú diaľnicu od roku 2010, ich vôbec netrápi. Ako, čo to je? Takže toto je podľa mňa ten problém. Zmysel tej otázky by išiel tým smerom, teda, že ak tu máme premiérov a politikov, ktorí hovoria o tom, že sme nepriatelia spoločnosti, že sme takí a onakí, tak my pre svoj výkon práce máme konkrétne pravidlá, ktoré nás zavezujú či k pravde, citoval som ich preto, lojalita k samotnému občanovi a esenciou disciplína overovania. Potom je ďalší, tým som spomínal to, že nezávislosť od tých, o ktorých píšu, nejaký monitoring moci. A jednoducho naznačujem a ilustrujem to teda, že my si tu nerobíme, čo chceme. Nevysielame hoci čo sa povie, čo zaznie niekde. To celé prejde si tom nejakým spôsobom editovania, overovania. No, napríklad hovorím, no. V sobotnej dialógii to bolo vždy, že 4 oči. Tom sa hovorí tak akože slangovo. To znamená, že mal som dramaturga Borisa Koreňa, skvelý človek, starší ako ja, čiže mohol som si aj vážiť s kariérou v Slobodnej Európe. A ja som ho tam chcel aj preto, lebo samozrejme proste tá relácia mala 40 minút, ale čo viem, ja som sa venoval 20 minút jednej téme a mi potom hovorí Bráňa, trošku si to prepískol, však máme aj iné dôležité témy. A samozrejme, lebo som človek z mesa a kostí, tak chcem nejakú relevantnú oponentúru, takisto pri každom článku je nejaký editor, to nie len tak, že niekto ako v tej občianskej žurnalistike si niečo napíše na blog, alebo tu bol taký istý pán s hlavou kamerou, hej, pamätáš si ho, nebudem ho menovať, ktorý si dá na hlavu narazí kameru a teraz išiel raz za mňou aj na WC, keď boli voľby, tak toto nie je žurnalistika. Ale keď už hovoríš, čo sú tie kritériá, tak napríklad, ja keď som moderoval tie kľúčové relácie, tak tam máš tú kameru, kde je to červené svetielko a tam mi poradili starší skúsení bardi, lebo ja tiež nie som od narodenia nejaká televízna hviezda, ani som nikdy nebol. Nehovoríš bardi, bardi, hej? Bardi, áno. Skúsenejší kolegovia, že si tam mám niekoho konkrétneho predstaviť. A ja vtedy ešte žila moja stará mama, taká jednoduchá, poctivá žena, tak ja som si predstavil vždy ju, že hovorím za ňu, že za jej problémy a dneska je to tak, že môj syn sa ma často pýta, že o čom si vysielal, že som ti to hovoril na úvod a dneska sa si tým záväzok voči tomu, aby som nesklamal tých, ktorí mi veria, ktorých poznám, pre ktorých to robím. Ja to nerobím pre tlačový úrad vlády, ja to robím pre svojich čitateľov, poslucháčov a naozaj v môjom úprimnom záujme je, že keď prídem napríklad na problém teraz aktuálne, sexuálne zneužívanie mentálne, intelektuálne znevýhodnených detí. To je šialené. Ja rozumiem, že to má nízke čísla, lebo ľudia to ani nechcú počuť, ale ja považujem za svoju povinnosť o tom hovoriť a keď sa dotkne pár ľudí, ktorí niekde s tým bojujú, o tom počuli, tušia, že sa niečo také môže diať a ten podcast, ten rozhovor s kompetentným človekom im podá informáciu, ktorá im pomôže, ktorá ich zorientuje, ktorá im otvorí oči. To je môj cieľ, nie úrad vlády. Hej, hovoríme tu o vzťahu politici, premiéri, novinári.
nemôžeme teda nejakým spôsobom, tak keď chcem sa pýtať, alebo... Nie, ja ťa rozumiem. Nie, len ďalej. Ako zlepšiť tú situáciu? Nebudeme zlepšovať politikov alebo premiéra, to je na nich. Čo môžeme spraviť my? Jednu jedinú vec. Robiť si poctivo svoju prácu ako doteraz. Lebo v dnešnej dobe mobilných telefónov vieme, že právo na súkromie to už je dneska ilúzia. Proste sme súčasťou verejného diania. Nemusím robiť ani v televízii, proste naša tvár je známa, náš hlas je známy. Mne sa stalo, že už ma identifikovali podľa hlasu a tak ďalej. A my máme záväzok predsa k tej redakcii, v ktorej pracujem, a hlavne k sebe samému, lebo ako stratiť vlastné meno je strašne ťažko sa buduje, ale je príšerne ľahké ho stratiť. Ako keď človek spraví chybu, no tak spraví chybu, ospravedlňuje sa, ale keď začne proste kriviť veci, tak to sa mu veľmi rýchlo vráti. Čiže my musíme si robiť svoju prácu poctivo, ako si ju robíme. A to znamená, že padni komu padni, to použijem to politické, keď robia chybu tí, tak naložiť tým, nemám rád to slovo, ale použijem. Keď tam je problém, tak vidieť tam ten problém. A so všetkou poctivosťou sa snažiť robiť tú svoju prácu. A ja verím, keď sa vrátim k celej tej obálke, o čom sme sa bavili v tejto relácii, že tá doba, kde ľudia sú uchvátení tým, že názor je viac ako fakt, že tu pomaly plochozemci budú tvrdiť, že oni majú právo na názor, a niekto, kto je, neviem, proste zvárač, tam chce rozprávať o tom, čo sú mRNA vakcíny a neviem, kto chce pilotovať Boeing. Toto proste nemôže fungovať na veky. Ľudia postupne zistia, že to nejde. A podľa mňa sa začnú vrácať k tomu, že, lebo častokrát sa to stáva v tých diskusiách, to vidím, že vy len informujete bez hodnotení, hlúposť, rozhovor je predsa, je už len tým, koho si vyberiem na rozhovor, o akých témach sa s ním budem baviť, aké otázky mu položím. To nie sú fakty, to je moja interpretácia sveta. Takisto si ľudia pletú, že on skáče do reči. Ale veď ja nie som držiak mikrofónu. On keď mi začne rozprávať niečo, čo ubieha od témy, a teraz nemusí to byť naozaj, že lúhár, manipulátor, jednoducho sa započúval do vlastného hlasu, alebo má nejakú svoju agendu. Mojou povinnosťou je zase pre toho poslucháča ho vrátiť do toho korítka a hovorím, sorry chlapče, ale teraz toto sa ma zaujíma, neutekaj mi, neutekaj, toto. A keď sa mu nepáči, ako vediem tie rozhovory, nemusí prísť. To nie je tvoje, to nie je tretia nápravná výchova na výlave. Nemusí, nech si založí. Mám výbornú radu pre politikov. Vážený, založili ste vlastné štúdia, kedy si napríklad Smer mal, hej, vysielajte sa od rána do večera. Uvidíme, ako kvalitu nám poskytnete. Ne. Brane, k záveru, čo ti robí aktuálne radosť v tvojom profesnom živote a čo je vlastne za týmto, že my neodchádzame? Keby som chcel byť patetický, tak poviem, že ja som ešte za bývalého režimu zvažoval, či neemigrujem. A potom si povedal, že a prečo by som nemal odchádzať? No, idú oni a naozaj odišli, myslím, bolševici. Dneska to mám deti, milujem ich, mám tu ľudí, ktorých mám rád, mám prácu, do ktorej sa teším, lebo v nej stretávam ľudí, ktorí sú zaujímaví. Ja to rád hovorím aj svojmu šéfovi, aj ľuďom naokolo, že kto môže mať také šťastie, že je na niečo zvedavý, o niečom niečo nevie, tak si zavolá niekoho, kto o tom niečo vie, a potom sa s ním porozpráva a ešte mu za to zaplatia. To je moja práca, na to sa teším. A už len posledná otázka, to tvoje želanie v tvojich podcastoch, pokoj v duši. Prečo? No, lebo všetko je to v hlave. To, ako sa cítiš, s akým pocitom sa napríklad zobudíš, aké sny sa ti snívajú, aké strachy sa ti preháňajú, ale ako cítiš lásku blížnych, to všetko je o tom, ako si to nastavený ty sám v sebe, ako si, múdro sa tomu hovorí, kompenzovaný. Inými slovami, vyrovnaný s tým, že nie si dokonalá byť, že máš aj hnusné vlastnosti, keď sa pozrieš do zrkadla, tak ich tam vidíš. Ale snažíš sa robiť čo najlepšie s tým, čo máš, tam, kde si. Jasné. Čiže želanie sebe a aj publiku. Všetkým. Keby viac spokoja v duši sme mali, tak by sme na sebe neboli takí zlí, ako často sme. Toľko teda. Braňo Dobšinský, kolega, autor podcastov. Všetko dobré, nech sa ti darí. Ďakujem a pokoj v duši. Dobre. Ďakujem. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.